Pri reze na kypte sme nezatierali rany a niektorí pestovatelia majú obavu z toho, že či to strom prežije alebo či nedôjde k nejakému výraznému poškodeniu. Ja zásadne rany nezatieram, s výnimkou určitých prípadov, kedy by mohlo dôjsť k presychaniu dreva a potom k odumieraniu. Ale ako vidieť aj v tomto prípade, kedy sme rezali na kypte a spôsobili sme pomerne veľké rany, zo spiaceho púčika tesne pod ranou sa vytvoril náhradný letorast, ktorý aj bude slúžiť pre budovanie kostrového konára. A v spodnej časti má veľmi výrazne vyvinuté závalové pletivo kalus a postupne dôjde aj k prekrytiu celej rany. Takže ako vidieť, nie sú tam nejaké známky ďalšieho odumierania. Samozrejme, rana v tej svojej vrchnej časti je preschnutá. Zároveň to preschnuté drevo zabraňuje prenikaniu parazitov, pretože tie potrebujú pre svoj život živé pletivá. Takže tá rana, ktorú sme nechali aj v prípade ďalších kypťov, je do určitej miery aj ochranou proti nejakým bezprostredným infekciám do dreva. Samozrejme, aj z hľadiska takého vzhľadu, potom následne môžeme vo vhodnom období tieto rany, ak nám zostali nejaké veľké čapiky, ktoré sú suché, môžeme potom odrezať a to môžeme realizovať v priebehu druhého roka po zmladení rezom na kypte.